Technickou univerzitou usporiadala túto dnešnú diskusiu spojenú s hodinou otázok. Takže dovolte mi teraz, aby som predal slovo rektorovi Slovenskej technickej univerzity, aby vás oficiálne privítal na pôde Slovenskej technickej univerzity. Pán rektor, nech sa páči. Vaša excelencia, vážený pán veľvyslanec, vážený pán profesor, milé dámy, vážení páni, som nesmierne rád, že ste prijali pozvanie a prišli na pôdu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave sem do priestorov Aula Maxima, auly Aurela Stodolu na Strojníckej fakulte. Dneska je významný, výnimočný deň. A taká súhra náhod, alebo možno presne inžiniersky nastavených vecí. Máme tu na návšteve pána Ošerofa, profesora, ktorý získal Nobelovú cenu a dneska popoludní mu odovzdáme titul Čestný doktor vied našej univerzity. Ale dneska je presne výročie 75 rokov dozadu, kedy vtedajší národný, ten orgán, ako je Národná rada dneska, rozhodli o založení tejto univerzity. Táto univerzita dneska má 75 rokov. Takže pre mňa je nesmierne potešením, že práve v tento deň tu máme 500 mladých nadšencov fyziky, ktorí možno budú našimi študentami. Ste pozvaní študovať aj k nám a urobiť si skvelú kariéru, možno aj nobelistov. Chcel by som ešte na úvod poďakovať všetkým, ktorí pomohli zorganizovať toto skvelé stretnutie, jednak organizácii AMAVET, ale aj slovenským elektrárňam, členom skupiny NL, ktoré pomohli spolu zafinancovať tie náklady, ktoré sú s tým spojené. A samozrejme, bude tu k vám v dispozícii počas celého stretnutia aj pán dekan Strojníckej fakulty, keby ste mali nejaké otázky smerom na strojarinu alebo fyziku, ktorá sa tunak vyučuje. Chcem vám len povedať, že tie možnosti štúdia sú podstatne širšie. Môžete aj fyziku čistú, experimentálnu, môžete aj informačné technológie študovať, stavebníctvo, architektúru, kúsok umenia, možností je veľa. Ale poďme sa dneska venovať teraz tomu, prečo sme sa zišli. Ja by som rád odovzdal slovo nášmu ctenému, váženému, významnému hosťovi, pánovi profesorovi Dagovi Ošerofovi. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán rektor, za privítanie na akademickej pôde Slovenskej technickej univerzity. A predtým, ako predstúpime k predstaveniu pána profesora a k jeho prednáške, ja by som ešte poprosil pani Luciu Bohunickú, riaditeľku ľudských zdrojov Slovenských elektrární, člena skupiny NL, keby v mene toho, vďaka komu sa toto podujatie tiež môže uskutočniť, tak už ako pán rektor povedal, keby povedala pár slov. Nech sa páči. Takže vám želám všetkým dobrý deň. Je skvelé vidieť v tejto sále toľko mladých tvári. A je to veľmi pozbudzujúce aj pre našu budúcnosť. To, čo vám chcem povedať, nebude veľmi dlhé. Keď som sa pýtala kolegu na to, čo má byť tou hlavnou nosnou tému tohto môjho príhovoru, tak povedal, že by som vás mala motivovať do budúcna práve preto, aby ste si zvolili štúdium technického smeru. A mám na to až 3 minúty. Takže, ja som si povedala, že to možno pojmem trochu inak. A myslím si, že je úplne nepodstatné to, že či budete študovať techniku alebo akýkoľvek iný smer, ale oveľa podstatnejšie je to, či to, čo budete študovať a následne to, čo budete robiť so zanietením, s energiou a s nejakou tou tzv. Passion, ako by povedali Američania. Je veľmi podstatné to, že či to, čo robíte, vás naozaj baví a či tá energia, ktorú do toho investujete, či už počas štúdia alebo následne aj práce, sa potom pretaví do takých veľkých vecí, ktoré v konečnom dôsledku môžu vyústiť aj do získania Nobelovej ceny.
A ja si myslím, že takýto deň je skvelý práve na inšpiráciu. Ak v sebe cítite tú vhodnú energiu na to, že by ste raz naozaj chceli mať podobnú kariéru, tak si myslím, že ste tu na správnom mieste. A ak som zvažovala to, že prečo teda, keď už techniku, tak technický smer, tak z takých veľmi pragmatických dôvodov som si povedala, že ich je niekoľko. A tak ich teraz televízii a chodili seriály ako Baywatch a dnes je to Big Bang Theory, tak to je skvelé. Ak sa dnes spomenie Apple, tak málo kto si reálne predstaví jablko, ale každý skôr rozmýšľa nad iPadom, ktorý má najnovšiu retinotechnológiu. A ak sa povie tablet, tak málo kto z vás reálne beží do lekárne. Takže aj to je dôvod, ako sa technika dostáva do nášho bežného života a preto je aj podstatné a dôležité, aby vy, ako naša budúcnosť, ste v tom pomáhali aj naďalej. A ak už tú školu skončíte, či už je to jadrová fyzika alebo akýkoľvek iný smer a budete mať tú správnu energiu, tak budem veľmi rada, ak sa zastavíte aj v slovenských elektrárniach a budete môcť byť súčasťou slovenskej energetiky. To je z mojej strany všetko, želám vám krásny deň. Ďakujeme veľmi pekne za úvodné slova. Ja si dovolím ich ešte trochu doplniť. Je veľmi dobré spolupracovať s tými najlepšími a ja som veľmi rád, že sa nám to darí, či už Slovenské elektrárne, člen skupiny Enel, Slovenská technická univerzita. A máme záujem pritiahnuť práve vás, mladých ľudí, k vede, k technickým disciplínam, aby to, čo tu dnes máme, sme mohli postupne rozvíjať a budovať ďalej. Ešte predtým, ako predstúpim s predstavením pána profesora, by som rád spomenul, a pani riaditeľka to tu trochu otvorila, keď niekto chce mať tablet, tak väčšinou chce mať iPad. A ja som veľmi rád, že sa nám podarilo so Slovenskými elektrárňami urobiť súťaž pre vás. Takže tí, čo ste tu dnes boli, dostali ste kartičky pri vstupe. Tu jednu si môžete dať podpísať po skončení tejto hodiny otázok pánu profesorovi. A tá druhá hovorí o tom, že máme pripravený iPad v súťaži, takže kto chce, môže sa zúčastniť. Tie pravidlá sú veľmi jednoduché. Napísať krátky blog na tému, ako veda zmenila môj život. Takže je tam e-mail, budeme veľmi radi, keď to pošlete, my to vyhodnotíme a určíme víťaza. Čas je do 6. júla. Takže toľko krátka vsúka. Dovolte teraz, aby som pristúpil k predstaveniu pána profesora Ošerhofa. Pán profesor študoval bakalárske štúdium na univerzite Caltech, alebo teda Kalifornský inštitút technológií, odkiaľ potom prešiel na Cornellovú univerzitu, kde v roku 1972 objavil práve supratekutosť helia minus 3 pri veľmi nízkych teplotách, o čom vám povie aj veľmi stručne. Ale trvalo až 24 rokov, kým celým procesom vo vede, pretože viete, že veda v tomto nie je taká rýchla ako iné disciplíny v našom živote, ale v roku 1996 získal Nobelovú cenu za fyziku práve za tento objav, o ktorom vám on dnes povie. Neskôr pracoval v Bellových laboratóriách v štáte New Jersey, až potom prešiel späť do Kalifornie na Univerzitu Stanford, kde učí dodnes. Dovolte, aby som teda poprosil pána profesora Ošerhofa, aby prišiel sem a povedal vám pár slov a potom prejdeme k hodine otázok. Čo sa týka organizácie dnešného dňa, ja som poprosil pána profesora, aby si pre vás pripravil krátky príhovor. Bude to s prekladom, pretože pán profesor ovláda iba pár slov v slovenčine, keďže, tak ako sme uvádzali aj v tých rozhovoroch predtým, jeho mama pochádza zo Slovenska, respektíve starí rodičia prišli zo Slovenska. Mama sa už narodila v Spojených štátoch, ale má slovenské korene. A po tejto prednáške bude hodina otázok. Uvidíme, ako to pôjde. Kto chce položiť otázku sám, môže, nech sa páči. Budeme mať mikrofón. A kto nie, tak sme dostali aj e-mailom a poštou niekoľko otázok, takže ich potom prečítame. Takže, pán profesor, ak vás môžem poprosiť, nech sa páči.
Well, good morning. Dobré ráno, dobré dopoludne. Oh, you're translating it into a language that I don't understand. Áno, teraz bude preklad do jazyka, ktorý ja bohužiaľ nechápem, nerozumiem. It's my great pleasure to be here. Actually, this is, I suspect, the second time I've been in Slovakia, but the other time only in the High Tatras Mountains. Je to už vlastne druhýkrát, čo som tu na Slovensku. Prvýkrát, keď som tu bol, tak som bol bohužiaľ len vo Vysokých Tatrách. As you heard, my mother's family are from Slovakia, and how my mother ended up marrying my father is really beyond me. My mother was the daughter of a Lutheran minister. Ja som už spomenul, lebo teda bolo spomenuté, že mám pôvod na Slovensku. Rodičia mojej matky pochádzajú odtiaľto. Môj otec bol luteránsky farár. But my father was a studier of all religions, and I dare say a believer in none. Ja si myslím, ale môj otec bol taký človek, ktorý vlastne bol nadšený všetkými náboženstvami, ale neveril prakticky v žiadne. I grew up in a small logging town in the Pacific Northwest in the United States. Ja som vlastne žil v malom meste v severozápadnej časti Spojených štátov. Perhaps some of you have heard of Kurt Cobain. Možno, že niektorí z vás už počuli o Kurtovi Cobainovi. His father and I were high school classmates. Čiže jeho otec a ja sme vlastne spolužiaci. I dare say I think I got interested in science largely because of the efforts of my father. Ja myslím, že vlastne môj záujem o vedu vlastne podnietil môj otec. He was a medical doctor, and one of his patients worked for the telephone company. Bol vlastne lekárom a jeden z jeho pacientov pracoval v firme, ktorá prevádzkovala telefónnu sieť. From time to time, this person, this patient of my father's, would give him junk from the telephone company to allow me to play with. A z času na čas vlastne priniesol tento pacient mojho otca nejaké také drobnosti, aby som sa ja s tým hral, nejaké súčiastky. So when I was in fourth grade, I got a 22-volt battery and a solenoid-actuated relay. And when I connected the leads of the relay to the solenoid to a 22-volt battery, when I released the leads, I got shocked. Ináč, keď som vlastne dostal batériu, to bola nejaká 22-voltová batéria, a pripol som ju vlastne na nejaký solenoid a bol som prekvapený, keď som sa dotkol kontaktov, že som dostal úder. So I packaged this up in a gym bag and so that only a light lamp cord was protruding out. Ja som vlastne vložil tú batériu do nejakého takého vrecka a jedine tie vodiče, ktorí boli pod napätím, trčali z toho vrecka von. And if you squeeze the two prongs that normally are inserted into the electrical outlet on the wall together, when you release them, you got a good shock. A vlastne, keď som vlastne nejaký kondenzátor zapol do siete a potom som ho vyťahol von a dotkol som sa kontaktov, tak bolo pre mňa veľkým prekvapením, že som dostal úder. Now, I must say, I'm lucky that I didn't get kicked out of school for this. A bol som rád, že vzhľadom na tieto experimenty, že som nebol vykopnutý zo školy za toto. But I think this all really started back when I was just 6 years old. I got an electric train for Christmas one year. A myslím si, že v jednom roku na Vianoce, vtedy som mal asi 6 rokov, som dostal na Vianoce elektrický vláčik. And my parents would take a nap in the afternoon every day from 2 to 3 p.m. A moji rodičia typicky po obede od 2 do 3 si išli na chvíľku láhnuť, aby si oddychli. And during that time I took apart the locomotive for the train in order to get the electric motor out. A práve ja som využil tento čas, že som vlastne rozobral lokomotívu a vymontoval som z nej motorček.
Now, I think if my parents had become angry with me and sent me to bed without my supper, I probably would not be talking to you here today. A keby vlastne moji rodičia by na mňa neboli prísni a zlí a vlastne netrvali na tom, aby som robil veci pod ohľadom, tak pravdepodobne by som dneska už tu k vám nehovoril. But my father in particular was fascinated by my fascination for science, and periodically he would bring things home that his patients had given him, and I managed to make these into nearly lethal experiments. A môj otec vlastne si všimol moje nadšenie pre techniku a si toto nadšenie veľmi vážil. A z času na čas, keď dostal nejaké také drobnosti od svojich pacientov ako darček pre hranie, tak ja som vlastne tieto darčeky ďalej dostával a niekedy som robil experimenty, ktoré mohli skončiť skutočne veľmi nebezpečne. Well, I won't tell you the whole story, but I did survive my childhood. A nechcem vám rozprávať detaily celej tej historky, ale ako vidíte, prežil som svoje detstvo. So I think the high point of my tinkering was when I connected a whole bunch of capacitors. These were from the telephone company. I don't know if the students would know what a capacitor was. A v podstate na taký veľký experiment bol, keď som ja vlastne zapojil všetky kondenzátory, ktoré som dostal práve od tejto telefonickej spoločnosti. Neviem, či všetci z vás vedia, čo je to kondenzátor. So a capacitor typically is two large area plates, and you put positive charge on one and negative charge on the other. And so you have a relatively small voltage between these two, but a lot of charge. Je to vlastne kondenzátor, je sústava takých platničiek, ktoré majú kladný a záporný pól, na plusový, kladné napätie, na minusový negatívne záporné napätie, a medzi nimi je pomerne malý rozdiel napätia. Ale pomer majú veľkú kapacitu s veľkým prúdom. So I had a large number of these capacitors from the telephone company, and I wired them all together and then charged them up to 600 volts. Ja som pospájal tieto kondenzátory, ktoré som dostal od tej telefonickej spoločnosti, a teda dal som ich do série a nabil som ich na 600 voltov. And by mistake, I managed to discharge the capacitors across my body. A na nešťastie sa mi podarilo vlastne vybiť ten kondenzátor cez moje telo. The next thing I knew, I was lying on the other side of the room and had no idea how I'd gotten there. A ďalšie, čo som si všimol, som, že ležím na druhej strane miestnosti a nemal som žiadnu predstavu, ako som sa tam vlastne dostal. So let me say that it's important to be smart if you want to go into physics, but you also have to be lucky. Čiže je treba vedieť, že keď sa rozhodnete študovať fyziku, tak musíte byť múdry, musíte byť rozumný. Ale druhá vec je, že musíte byť aj šťastný. Musíte mať šťastie. I think it was actually in high school I had my chemistry teacher, not my physics teacher, that had the most impact on the way I think about science. A musím povedať, že na strednej škole mal som jedného učiteľa chémie, nebol to učiteľ fyziky, ktorý mal pomerne veľký dopad, alebo teda veľký vplyv na to, ako som ja vlastne prešiel na štúdium vedy. He was my chemistry teacher, his name was William Hawke. Bol chemik, učiteľ chémie, volal sa William Hawke. And one day he came in and he had a milk carton and something was inside the milk carton. A raz prišiel a mal kartón teda od mlieka a niečo v tom kartóne bolo. And he shook it and you could hear that there was something inside. On potriasol vlastne tým kartónom a teda to briketové mlieko a bolo počuť, že niečo tam už blnká, že niečo v tom kartóne je. And then he said that science is like trying to figure out what's inside the milk carton. Čiže a v tejto súvislosti povedal, že veda je to, keď niekto sa chce dozvedieť, čo sa vlastne v tom kartóne od mlieka nachádza. Then he said that every time you do an experiment, you're asking a question of nature, and nature must answer your questions, but nature's answers aren't what's inside the milk carton, but rather something about what's inside the milk carton.
Čiže vec je taká, keď skúmate niečo, tak musíte vlastne sa snažiť zistiť, aká je príroda, aký je pôvod tých vecí, čo sú v tom kartóne. Nielen, že čo je tam, ale ako sa to správa. And so then you have to do more experiments, asking nature more questions, tricking her ultimately into giving up one of her secrets. Čiže vaša snaha musí byť taká, vlastne pýtať sa stále viac a viac otázok, aby ste zistili, čo tam vlastne v tom kartóne od mlieka je, a vlastne snažíte sa od prírody vylákať čo najviac odpovedí. So I think that was really a very important, this is, I was in high school, of course, already, but to this day, that is how I think about scientific research. A myslím si, že to je vec, ktorá sa týka obdobia, keď som bol vlastne stredoškolák. A to je ale postup, ktorý využívam dodnes, a názor, ako ja vlastne pristupujem k vedeckému výskumu. So I tell you, when your teacher is talking in class, don't daydream. Maybe the teacher is telling you something very important. A keď vám učiteľ hovorí, že aby ste nemali nejaké denné sny, že aby to, čo robíte, nebol len denný sen, myslím si, že to je niečo, čo môže byť aj pre váš život veľmi dôležité. Well, I can go on and on because, of course, I've been a studier of nature for many years now, but I think it's important that I try to answer your questions. A myslím, že by som mohol hovoriť aj dlhšie, pretože ja sa zaoberám štúdiom prírody už po mnoho rokov a mohol by som hovoriť veľmi dlho, ale myslím, že ten hlavný účel je, aby som zodpovedal na vaše otázky. So I would like to open this up and you can ask me questions and then I will try to answer them. Čiže ja by som rád otvoril vlastne tú session otázok a ak máte nejaké otázky, tak by som vám rád na nich odpovedal. Okay, so I'm if you have a question, please, I don't know how this is going to work. They have microphones, okay. So. Čiže ak máte prosím nejaké otázky, tak sa prihláste, dostanete mikrofón. Okay. Okay, so if you have a question, raise your hand and I think a microphone will be given to you. A v prípade, že máte nejaké otázky, prosím zdvihnite ruku a doručíme vám mikrofón. Well, we have a thank you. I would like to ask you, I read a few things about this superfluidity thing and I wanted to ask you, what exactly happens to helium-3 down at the quantum level? Why is it, why does it have zero viscosity? Thank you. Okay. Ja by som sa rád opýtal jednu otázku, ktorá sa týka vysokej fluidity v hélia pri nízkych teplotách. Prečo vlastne tento prvok má takú nízku viskozitu pri tejto teplote? Well, first let me say, of course, I think you know this, but maybe most of the audience doesn't. There are two isotopes of helium, helium-3 and helium-4. Now, možno, že väčšina z vás, teda niektorí z vás to vedia, ale pravdepodobne väčšina nevie, aké izotopy má vlastne helium, napríklad helium-3, helium-4. So helium-4 atoms, which have two protons and two neutrons in the nucleus. A vlastne helium-4 má dva protóny, dva elektróny po svojom jadre. Have spin zero, and that makes them Bose particles. Spin zero. Má vlastne spin nula. The interesting thing about Bose particles is that they are the what I like to say the friendly particles in nature. Bose particles all like to be in the same quantum state, and so as you cool them down to very low temperatures where thermal energies cannot depopulate that state, you get a growing number of atoms all in the same quantum state. Ochladzujete tento atom, vlastne tie obidve časti v tom atome sú pomerne vo vyváženom stave.
keď ich prudko ochladíte na veľmi nízku teplotu, tak vlastne spolmaluje sa ten pohyb v celom tomto atome. So if you have a helium-4 atom that's in this highly occupied quantum state, and it, for instance, strikes a wall or an impurity, the probability that it scatters into any other momentum state is proportional to the number of particles in that state. A v podstate, keď tento atom narazí niekde, tak vlastne tá reakcia bude závisieť od toho, koľko atómov sa nachádza v okolí v tom istom štádiu, ktoré sú silne zmrazené. And as a result, at very low temperatures, liquid helium-4 becomes a superfluid and exhibits zero viscosity. A vlastne tu vidíme, že vlastne keď sa navodí tento stav a je veľmi zmrazený teda ten atom na veľmi nízku teplotu, tak badáme, že vlastne dochádza absolútnemu porušeniu viskozity, že má nulovú viskozitu a že je tam super tekutosť. I'm afraid this may be a little bit technical for the younger students. Myslím, že zachádzam trošku do technických detailov pre týchto mladých študentov. Okay, but there are two isotopes of helium. The other isotope is helium-3, where you have two protons and only one neutron. Čiže to bolo o tých dvoch izotopoch, ktoré som teda spomenul, izotopoch helia, to bol izotop 3 a 4. A teda, the first ones were 2 and 3? Three and four, yes. Ano, proste, tá prvá výpoveď bola o izotopoch 3 a 4, a okrem toho je tam helium a izotop helia 3, ktorý má dva protóny a jeden elektrón, two protons and only one electron, yes? Okay, so I see someone with their hand up, but I promise I'll be done in less than a minute. Vidím tam aj nejakú ruku zdvihnutú, ale prial by som si, keby tá ruka bola zdvihnutá pred niečo viac ako minútou, keď sme sa pýtali na otázku. So in helium-3 atoms behave a little bit like electrons in metals. Čiže atomy teda helia-3 sa chovajú trošku ako elektróny v kovových prvkoch. And in some metals like zinc and tin, as you cool them down toward absolute zero, all of these conduction electrons order into a single momentum state. Napríklad u cínu a zinku, keď ich schladíte na absolútnu nulu, tak vlastne sa stávajú supravodími. Usporiadajú sa v určitom poradí, v súhlasnom poradí a nevykazujú žiadny odpor. And that state, which is also superfluid, is called a BCS state, named after Bardeen, Cooper, and Schrieffer, the first three people that explained the origins of superconductivity. A vlastne, keď sa ten prvok dostáva do takéhoto stavu, tak mu hovoríme CBNT. Okay, and now the very patient... Yes? BCS? BCS status, čo je vlastne skratka po názve alebo teda menách tých vedcov, ktorí vlastne objavili tento stav materiálu, a vlastne je to stav, ktorý vedie k supravodivosti. Okay, I'll try to make the answers to your questions shorter, but the girl in the green striped shirt with the microphone, go ahead and give me your question. A v podstate ja teraz vymedzím takú krátky čas na vašu otázku. Vidím, že dievčina v tom zelenopruhovanom tričku už tam drží mikrofón. Čiže ja by som v krátkosti zodpovedal na vašu otázku, keď ju položíte. Dobrý deň. Ako ste sa cítili, keď ste sa dozvedeli, že sa stávate laureátom Nobelovej ceny za fyziku? Ja by som bola veľmi rada, keby som také niečo získala a vy? Okay. Well, so the way the Nobel Prize works is the day that the Swedish Academy of Sciences votes to give the Nobel Prize to a person, they almost immediately call that person up.
Čiže ten spôsob, ako vlastne funguje udeľovanie Nobelovej ceny je taký, že tá porota, ktorá rozhoduje udelenie Nobelovej ceny, ak má názor, že komu by ju chcela udeliť, tak okamžite zavolajú toho človeka, ktorého sa to týka. But because of the large number of hours of time difference between California and Stockholm, Sweden, that phone call came to me at 2:30 in the morning. Ale vzhľadom na rozdiel v časových pásmach medzi Štokholmom a Kaliforniou, ten telefonický hovor, ktorý oni mi, ktorý mi volali, tak prišiel o 2:30 v noci. So I was asleep and the phone rang and woke me up. And I ran around the bed because the phone's on my wife's side of the bed, but she never answers it. A keď zazvonil telefón, tak ja som sa zobudil, stal som, obehol som okolo manželskej postele, pretože telefón je na strane manželky a ona nikdy takéto telefonáty nebere. And the person on the other end of the line said, hello, is this Douglas Ashraf? Na telefóne teda to prihlásenie bolo haló, je tam byt od profesora Ošerofa? And I said, yes, and it's 2:30 in the morning. A moja odpoveď bola áno, je to byt profesora Ošerofa a je 2:30 v noci. And so the person on the other end said, I know that, but I have a matter of some importance, if you would. My name is Carl Ulf Jakobsen, Secretary General of the Royal Swedish Academy of Sciences. On povedal, áno, viem to, ale ja som generálny sekretár švédskej kráľovskej akadémie vied. And I knew exactly what that meant. A ja som hneď vedel presne, že čo to znamená. That was the call to tell me that the Swedish Academy had just voted to give me the Nobel Prize in Physics. A vlastne som to takýmto spôsobom dozvedel, že Švédska akadémia vied práve rozhodla o tom, že mi udeľujú Nobelovú cenu za fyziku. Which I shared with the two professors that I worked with as a graduate student at Cornell University. A vlastne to boli dvaja profesori z Cornellovej univerzity, s ktorými som spolupracoval. So then he told me that in a half hour they were releasing this information over the World Wide Web. A tiež mi povedali, že vlastne túto informáciu uvoľňujú vlastne do celého sveta prostredníctvom webu, prostredníctvom www. And I said, oh, I'd better get to sleep. A ja som si povedal, no. To je lepšie, aby som sa išiel na to vyspať. There was no possibility. I couldn't even sit down. I kept pacing back and forth. And sure enough, in a half hour, the phone started ringing. A vlastne ani nemohol som zaspať. Chodil som hore dolu a za takú pol hodinu začal zvoniť telefón. And so I think the first phone call actually came from a newscaster in Argentina. A myslím, že ten prvý telefonát potom to oznámení bol nejaký telefonát z Argentíny, z nejakej televíznej spoločnosti. But soon I was getting phone calls from people all over the world. Ale následne potom začali zvoniť telefóny a dostával som telefonáty prakticky od ľudí z celého sveta. So it was very exciting. A bolo to skutočne veľmi vzrušujúce. But of course I realized also that in fact my life was changing at that moment and it probably would never be the same. A v tom momente som si ale uvedomil, že toto bude mať aj dopad na zmenu môjho života a môj ďalší život už pravdepodobne nebude nikdy taký, ako bol predtým. So you know, it's hard to explain what having a Nobel Prize does for you. Of course it's very nice. First of all, they give you a lot of money for this. I use that to buy camera equipment. I'm a very avid photographer. Určite, že to znamená pre jedného veľmi veľa a že to menia jeho život. A že to prináša aj samozrejme veľa peňazí. Ja som tie peniaze využil na to, aby som si kúpil fotografické vybavenie, kamery a tak ďalej, pretože som nadšeným fotografom. And you get to go to Stockholm, Sweden, which is where the prizes are given. A takisto máte možnosť pricestovať do Štokholmu vo Švédsku, čo je miesto odovzdávania tejto ceny. So I think before I got the Nobel Prize as a scientist, I would probably fly about 30,000 miles a year. A predtým, než som dostal Nobelovú cenu, tak som ročne precestoval alebo prelietal zhruba 30 000 míľ ročne.
After getting the Nobel Prize, I think I've averaged about 150,000 miles a year. Po tom, čo som dostal Nobelovú cenu, tak priemerná vzdialenosť, ktorú som urazil lietadlom, bola priemerne zhruba tých 150,000 míľ. And all of these extra activities, of course, take away from time that I would have used to study nature by my experiments. A vlastne tento čas, ktorý som strávil takýmto cestovaním, išiel všetok na vrub toho času, ktorý by som mohol venovať štúdiu prírody prostredníctvom mojich experimentov. So ironically, I think the Nobel Prize, which was given for my research, made it less likely that I would ever make another discovery. A tým, že som vlastne dostal udelenú Nobelovú cenu, vlastne spôsobilo aj to, že menej pravdepodobné, že sa mi podarí z časového hľadiska urobiť ešte nejaký ďalší objav. But it is certainly it's a lot of fun traveling around the world and meeting lots of people and a lot of students and trying to kind of convey to them the excitement, not so much of winning the Nobel Prize, but the excitement of learning something about nature that no one else in the world knows. A myslím si, že je to veľmi vzrušujúce napriek tomu lietať alebo chodiť okolo sveta, stretávať sa s ľuďmi a študentami a vlastne vysvetliť im, že nie je dôležité získať Nobelovú cenu, ale dôležité je zistiť množstvo vecí, ktoré skrýva príroda, ktoré treba objaviť. So a lot of these trips are to countries that I don't have much connection with. A toľko vlastne aj o cenách a o cestách do krajín, s ktorými nemám príliš veľké alebo dlhé styky. Najmenej teda týka sa to dvoch krajín. But in this case it's special. This is special because my mother's family are from Slovakia. Ale návšteva tu na Slovensku má niečo špecifické v sebe, a síce z toho dôvodu, že korene rodiny mojej matky pochádzajú práve odtiaľto zo Slovenska. So when I was young, my mother used Slovak words as a way of controlling us children. There were five of us. A my sme mali v rodine 5 detí a matka ešte na to, aby vlastne riadila domácnosť, aby kontrolovala tých svojich 5 detí, čo robia, tak často používala slovenské výrazy na to. So if we left the door open, my mother would say zavri dvere. Čiže keď sme nechali otvorené dvere, tak matka nás napomínala zavri dvere. And if we were not supposed to touch something, she would say daj to preč. Alebo keď sme sa niečo nemali dotýkať, alebo niečo nemali sme zraziť, tak povedala, odložte to, dajte to preč. And when it was time to go to bed, she would say, poďme spať. A keď už bol čas na to, aby sme išli do postele, tak nás hnala do postele, poďme spať. So when I was a senior graduate student, this was after I'd done the work that made the discovery, but in fact I hadn't gotten the Nobel Prize, I was working with a younger student, and we took care of the cryostat. Low temperature physics tends to go on deep into the night, so it was maybe 3 a.m, and we had taken care of the cryostat. I turned to the student that was apprenticing under me, and I said, Willie, poďme spať. Yes, a v čase, keď sme urobili ten objav, ale bolo to ešte predtým, než nám udelili Nobelovú cenu, tak sme spravidla pracovali dlho do noci. Raz v jeden deň sme boli už 2:30 v noci a ja som mu povedal tak po domácky, že Willy, poďme spať. And Willy looked at me and said, do you know what that means? A Willy sa pýtal, ty vieš, čo to znamená? I said, sure, it means it's time to go to bed. Áno, samozrejme, viem, čo to znamená, je čas ísť do postele. He said, no, what you said was, let's go to bed. A nie, to, čo si povedal, poďme spať, znamená, poďme spať, nie, že je čas ísť do postele. So I think a little knowledge is a dangerous thing. A myslím si, že len to, vedieť niečo len trošku, to môže byť niekedy nebezpečné. Maybe another question. A možno ešte, prosím, ďalšiu otázku, ak je nejaká? So someone move a microphone. There are two hands up here. Dve ruky, prosím, keby ste im posunuli mikrofón. Oh, okay, I think the two hands are people that are in the... Na ľavej strane. I'm not in control, obviously. Bohužiaľ, nemôžem toto ovládať alebo toto riadiť na diaľku. Go ahead. So I've read about you that you are going to visit High Tatras. Are you looking for what?
Oh, actually, no. We've already to been... To bola otázka, že počul som, že pôjdete do Vysokých Tatier. Môžete nám niečo povedať o tom? It was several years ago that there was a conference in the High Tatras Mountains. A tá otázka sa týkala toho predchádzajúceho, a síce je to niekoľko rokov, keď sa konala konferencia nejaká vedecká vo Vysokých Tatrách. But we are going to do some sightseeing, so maybe I will go back. A povedali sme si, dobre, napriek tomu si urobíme nejakú malú prechádzku a pôjdeme sa pozrieť, čo tam vlastne v Tatrách sa dá vidieť. And now we have two ladies in the back. Raise your hands again. A tam vzadu ešte boli dve ruky zvihnuté, nejaké dámy. Prosím, zvihnite ešte raz tie ruky. You had your hands up. Yes, okay. Prosím, zvihnite ruky. Someone pass them a microphone. Prosím, dajte tej dáme mikrofón. Okay. Okay, I have a question. First of all, I would like to know at what temperature this superfluidity of helium-3 occurs, and then it's quite interesting how to achieve these low temperatures. No, yeah. V podstate sme počuli, že vlastne je tam superfluidita helia pri absolútnej nule, tých minus 273 stupňov Celzia. A akým spôsobom vlastne dosahujete túto nízku teplotu? So helium-3 is a liquid helium-3 is very compressible, and so the transition temperature actually is pressure dependent. At high pressures, it becomes a superfluid at 2.5 thousandths of a degree above absolute zero. And at saturated vapor pressure, at zero pressure, at a temperature of 1 thousandth of a degree above absolute zero. Neviem, či to zodpovedalo na vašu otázku, lebo to tekuté helium je ešte stále stlačiteľné a dosahovanie tých nízkych teplot sa dosahuje pri veľmi vysokých tlakoch. Ale potom super konduktivita alebo super fluidita nastáva pri nulovom tlaku. Am I right? I told that super fluidity is at zero pressure. You can make superfluid helium-3 anywhere from zero pressure all the way up to melting pressure, which is about 34 bars. V podstate ten tlak, pri ktorom nastáva tá superfluidita, je tlak od 0 barov až po 33 barov pri takomto tlaku. So the question, of course, that was asked was, how did I get to these very low temperatures? Ale myslím, že tá otázka sa týkala, akým spôsobom sme dosiahli tieto veľmi nízke teploty. And I was very lucky, because I became a graduate student of physics just when those technologies were being developed. Ja som bol vlastne šťastný, pretože ja som študoval a získal som svoj doktorský titul práve v tejto oblasti, ktorá sa v tom čase vyvíjala. To znamená dosahovanie veľmi nízkych teplot. So the first is what's called a helium-3 helium-4 dilution refrigerator. Čiže tá prvá technológia sa týkala helium-3 a helium-4, takzvaný dilutačný zmrazovačka alebo vymrazovačka. So in the bottom of the dilution refrigerator is pure superfluid helium-4. Čiže na spodnej časti tejto mrazničky sa nachádza kvapalný helium-4. And above that is pure helium-3. A nad touto stratou alebo nad touto vrstvou sa nachádza helium-3. I lied, actually. The helium-4 has about 6% helium-3 dissolved in it. A ešte som trošku možno zabudol povedať, že v tom heliu 4 je zhruba 6% helia 3, ktorý je vlastne rozpustený v tom heliu 4. So if you pump on the vapor above this mixture of helium 3 and helium 4, mostly what evaporates is the helium 3. It has a higher vapor pressure. A tá vrstva, alebo tá strata, ktorá sa odparuje z tej kvapalnej fázy, to znamená helium-3 a helium-4, je helium-3, ktorá má nižší bod odparovania. Vyšší bod odparovania. And then helium-3 diffuses from the pure helium-3 phase, which is on the top, into the helium-4 phase with 6% helium-3 on the bottom. And that process absorbs heat. Potom z tej fázy helium-3 zase sa vracia helium-3 do tej fázy zmesi helium-3 a helium-4 a pri tom prechode vlastne dochádza k určitému procesu, ktorý absorbuje teplo. So that the dilution refrigerator I built as a first year graduate student would cool down to
15,000ths of a degree above absolute zero. A ten prvý, tá prvá vymrazovačka, tá dilučná vymrazovačka, ktorú som ja vytvoril alebo skonštruoval, vlastne dokázala schladiť to helium na 15,000 stupňa nad absolútnou nulou. That's way too high a temperature for superfluid helium 3. Ale to je ešte príliš vysoká teplota na superfluiditu helia 3. But there was a Russian theorist named Isaac Pomeranchuk. Ale existoval ruský fyzik, volal sa Isaac Pomeranchuk, whose major focus in his research was actually high temperature plasma physics. A jeho oblasť výskumu bola fyzika plazmy, vysokotepelné plazmy. And for reasons which I will never understand, Pomeranchuk thought about the helium 3, helium 4. A z dôvodov, ktoré mne nikdy neboli jasné, sa zaoberal aj to problematikou tej fázy helium 3 a helium 4, ten pán Pomeranchuk. And he realized that when you form solid helium 3 by compressing the liquid, a vlastne zistil, že keď vytvoríte tuhú fázu helium 3 s kláčaním kvapalnej fázy, the solid would have a large degree of disorder because the nuclear spins on each lattice site could point either up or to, and that gives you an entropy of R log 2. And I apologize for these six graders that are in the audience. V podstate zistil, že pri tom stláčaní dochádza k narušeniu tej štruktúry a nechcem zachádzať príliš do detailu, lebo tu sú aj žiaci zo šiestich tried. So this process, this adiabatic solidification will reach a temperature at which the nuclear spins in the solid order, up, down, up, down. A vlastne pri adiabatickom stláčaní a vytváraní tuhej fázy vlastne dochádza k premiesňovaniu tých elektronov smerom tej fázy H3 smerom nahor a smerom nadol. Nie je to stabilná tuhá látka. And so that process then goes stops at the temperature where the nuclear spins order, that's 1/1000th of a degree. A vlastne tento pohyb sa zastaví až pri jednej tisícine stupňa nad absolútnou nulou. Okay. So now my wife is somewhere here. I don't know where she is, but one day was my birthday. She gave me as a present a license plate that said HE3U2D2. U2D2 is the nuclear antiferromagnetic phase of solid helium 3. A moja manželka, ktorá tu sedí, tak pravdepodobne bolo to raz na moje narodenie, mi venovala takú tabuľku, kde bolo napísané H3 U2 D2. Now I will have, it doesn't matter, but the ingenious thing was that this ordered phase of solid helium 3, which I had discovered, is really named after the famous robot in The Empire Strikes Back, R2-D2. Možno to bude pre vás zaujímavé, ale naozaj ten prvý objav, ktorý som ja zistil pri tom heliu 3, som nazval podľa robota Empire Strikes Back. Yeah, or the Star Wars. To je z Hviezdnych vojen nejaká scéna. A tam bolo práve R2-D2, alebo teda nejaká tá skratka. So if I were doing my PowerPoint presentation right now, I would show you my license plate. A vtedy, keby sme mali možnosť tu urobiť prezentáciu na tabuli, tak by som vám ukázal, ako vyzerá moja tabuľka na aute, teda štátna poznávacia značka je práve táto skratka. How about another question? Prosím, keď máte we have otázky. Yeah. Tu je jedna ďalšia otázka. Zvihnutá ruka. So, to je chlapec modrom. So I think you have to hold up your hand and someone will hopefully give you... Okay. Prosím vás, držte si tie ruky. You haven't asked your question yet. Vy ste ešte sa nepýtali svoju otázku, ale držte tú ruku zvihnutú, aby vám mohli dať mikrofón. Okay, go ahead. Why did you choose to go into low temperature physics? And do you have any advice on choosing this specialization?
That's a very, very good question. Prečo ste sa rozhodli ísť do fyziky nízkych teplot a na základe čoho ste si zvolili túto špecializáciu? So when I was an undergraduate at Caltech, I was involved in a very early infrared star survey. A na začiatku, keď som študoval ešte na nižší stupeň akademického vzdelania v Caltechu, tak som bol zapojený do skúmania infračerveného žiarenia. So I would go up to Mount Wilson Observatory, which overlooks the Los Angeles Basin. Išiel som do observatória nad Los Angeles, ktoré vlastne prehliada celé to údolie Los Angeles. And we would run this telescope, which would allow us to discover all of the bright and interesting infrared sources in the sky. A vlastne mali sme tam teleskop, pomocou ktorého sme skúmali všetky zaujímavé zdroje infračerveného žiarenia, ktoré existovali na oblohe. So then when I was a senior at Caltech, I applied for graduate study to schools that had very good astrophysics programs. A potom, keď som už bol starší, teda študoval som na úrovni vyššieho akademického vzdelania, tak som poslal žiadosť na štúdium na univerzite, ktoré sa zaoberali práve programami astrofyziky. Now I must say that I applied to 8 different schools and I was accepted to every one. A musím povedať, že vlastne dal som žiadosť o štúdium na 8 takýchto univerzitách a bol som prijatý, respektíve mi bolo oznámené, že by ma prijali na všetkých. But then I had I'm not as smart as you think. A nemyslíte, že som taký chytrý, ako si to vymyslíte. Because eventually I realized that what I loved doing was not observing, but doing experiments, to this whole business of William Hawke asking questions of nature, and that is what I wanted to do with my career. A čo vlastne ja som chcel, nebolo to štúdium, ale čo som ja mal na tom rád, bolo to experimentovanie. A vlastne skúmanie tej prírody, to je to, čo mňa bavilo. So I eventually switched to condensed matter physics, and I think I've had a wonderful career, and I'm very happy that I made that change. A vlastne takýmto spôsobom som prešiel na štúdium astrofyziky a musím povedať, že som veľmi šťastný, že som túto zmenu v mojom živote urobil. So just remember, if you go into physics, or whatever you go into, every time you do an experiment, you're asking a question of nature. Čiže musíte si uvedomiť, že vždy, keď študujete, keď robíte nejaké experimenty, tak si uvedomte, že vy sa pýtate nejakú otázku, na ktorú vám musí príroda odpovedať. Now, of course, if you're a male, you know that when you ask women questions, sometimes the answers are very difficult to understand. A viete, a tí, ktorí sa pýtajú žien nejaké otázky, vedia, že dostávajú odpovede, ktoré sa veľmi ťažko chápu, ktoré veľmi ťažko rozšifrovať. But nature doesn't matter, doesn't bother nature if you ask her lots of questions, she will always answer them. Ale príroda je taká, že prírode je to jedno, na čo sa pýtate. Príroda má vždy odpoveď na vašu otázku. Okay, I think that's that. Another question. Someone in the front had their hand up. Okay, here we go. So I've heard also about you that you were solving the case about Columbia crash. So can you tell us something more information about the Columbia? Yeah. Počuli sme, že ste sa zúčastňovali na sledovanie, respektíve na vyšetrovaní havárie Kolumbie. Môžete nám niečo bližšie o tomto povedať? Yes, I was on the board that investigated the Columbia shuttle crash, and I dare say that I think Richard Feynman, of course, was my mentor in that endeavor. Ináč, áno, musím povedať, že som sa zúčastňoval v rade pracovníkov, ktorí skúmali haváriu shuttle Columbia. A Richard Feynman was mojim tutorom v tejto veci. So that was the Challenger accident. Ja som bol zapojený do skúmania skorej tej nehody Challenger. So what we knew, of course, was that on reentry, the
Columbia had basically burned up on re-entry and crashed. Čo sme vedeli vlastne, že to príčinou nehody bolo pri spätnom návrate do atmosféry, vlastne, že Columbia utrpela nehodu, že vlastne zhorela pri tomto vstupe do atmosféry. And so we traced back in time to the launch of Columbia, and it was clear from the launch video that a small piece of very low density foam had fallen off of the external fuel tank and it struck the Columbia's left wing, its leading edge. A videli sme vlastne, že vlastne sledovali sme celý ten proces tej Kolumbie od toho zhorenia až po štart. Spätne sme to sledovali a videli sme, že pri štarte z nádrže tekutého kyslíka, ktorý je obalený nízko hmotnou penou, vlastne pri štarte, ak sa odlupovala táto pena, že niektoré časti tejto peny pri vysokej rýchlosti narazili na nábežnú hranu ľavého krídla Kolumbie. So on re-entry, the shuttle is going 18,000 miles an hour. Je treba vedieť, že pri spätnom návrate do atmosféry vlastne ten vehicle, to shuttle, sa vracia do atmosféry pod rýchlosťou 18,000 mil za hodinu. And the very low density air, when it strikes the leading edge of the left wing, is heated to super high temperatures. A je treba vedieť aj to, že vlastne vzdušná masa, ktorá je veľmi riedka v tých výškach, pri takejto vysokej rýchlosti naráža na túto nábehovú hranu krídla a zohrievajú na super vysokú teplotu. So that very high temperature air then had a hole to go in and it essentially melted the left wing of Columbia out from the inside. A je treba vedieť vlastne, že pri tomto veľkom tlaku, pri tej vysokej nárazovej rýchlosti, vlastne sa dostával vzduch od tejto vysokej teplote potom až do štruktúry krídla, ktoré je z nejakých titanových hliníkových zlúčenín a vlastne odpálilo, respektíve roztopilo to, ten koren toho krídla zovnútra, pod tými dlaždicami. Now, it turns out that this foam strike had been seen on launch video by engineers that reviewed the launch after Columbia had gone into orbit. A v podstate zistilo sa, tí inžinieri, ktorí mali na starosti štart Kolumbie, že na základe tých videí, ktoré boli urobené, vlastne sa ukázalo, že tá pena, ktorá sa odlupovala z toho kyslíkového tanku, narážala a porušila vlastne tie dlaždice, ktoré boli na tej nábehovej hrane krídla. The engineers that did that review were very concerned about the possibility there was a hole in the left wing of Columbia. A vlastne už vtedy, v tom čase štartu, tí inžinieri, ktorí mali na starosti tento štart, už vyjadrili svoje obavy tým, že tá narážajúca pena mohla urobiť nejaké štrukturálne problémy práve na tej nábehovej hrane, to znamená porušiť tie dlaždice. Now, ironically, so those engineers then had to decide whether there was or wasn't a big hole in the left wing of Columbia, and they made an informal request to the people that control the U.S. spy satellites to use their satellite capabilities to image the left wing of Columbia. A vlastne už vtedy, keď vyjadrili to svoju obavu, že vlastne mohlo dojsť k poškodeniu toho koreňa toho ľavého krídla, sa obrátili na amerických, jak by to nazval, výzvedné satelity, to znamená vojenské satelity, či by mohli nacieliť ich kamery, aby skontrolovali, či je poškodené to ľavé krídlo Kolumbie. However, Linda Hamm, who was the head of the mission management team for that particular launch of the shuttle, turned off the request, that is to say that to prevent the Department of Defense from using its spy satellites to see if there was a hole in the left wing of Columbia. And that, of course, doomed the seven astronauts to death on re-entry. A v podstate vlastne ale táto požiadavka bola zamietnutá, pretože tie rozvedné satelity nie sú ich primárne určenie nie na tieto veci a z toho dôvodu, nie z toho dôvodu, ale teda takýmto spôsobom vlastne toto viedlo aj k havárii tej Kolumbie a viedlo to k smrti 7 amerických astronautov. So the decision that was made by Linda Hamm in fact was exactly what NASA's management style wanted her to do.
It seems ridiculous and remarkable that that would be the case, and it was. And in fact, Richard Feynman had actually noted that in communication that he made with the astronauts after the Challenger accident. A vlastne Richard Feynman povedal tiež o tejto, vlastne o tomto incidente aj astronautom, ktorí štartovali v ďalších šatol, že vlastne toto bola aj príčina. So it's really a shame that NASA didn't learn from its first mistake. It took 7 more lives before, in fact, NASA realized the error in its management style, and it's a tragic. A to bola skutočne aj veľká tragédia a smola vlastne, že ktorá si vyžiadali život ďalších 7 astronautov. A je to otázka naozaj nesprávneho managementu. Okay, so we have time for one last question. Who wants to ask the last question? Teraz máme čas ešte na jednu poslednú otázku. Takže posledná otázka. Go ahead. Takže zdvihnite ruku. You've been nominated by your peers. You in the blue. A vy tam už čakáte tu v tom modrom. Ja by som sa chcel spýtať, či ste ešte... Where are you? Okay. By som sa chcel spýtať, či ste ešte v stálom kontakte s pánmi Lee a Richardsom, s ktorými ste vyhrali Nobelovú cenu. Yeah, Lee and Richardson. Yes, they were the professors. David Lee was my PhD thesis advisor, and Bob Richardson was the person that trained me. Bol vlastne človek, ktorý vlastne revidoval moje práce, keď som pracoval na mojom PhD. The other one, Jefferson. David Lee and Bob Richardson. Richardson. Vlastne bol mojím takým spolupracovníkom počas mojej štúdie. Yes, I sadly I'm not as close a contact as I used to be. I used to go up to Cornell University twice a year and I would see them at that time, but now that I live in California, I don't get to see them very often. You don't see them very often. Not very often. Áno, v čase, keď ešte som robil na Cornellovej univerzite, tak som tam minimálne 2 razy do roka chodíval, vtedy som ich navštevoval, ale teraz v poslednom čase ten kontakt už nie je taký intenzívny, pretože ja som v Kalifornii, takže nemám možnosť s nimi byť tak v kontakte. Nie až tak úzko, teda nie sme v takom úzkom kontakte. Okay, I think that's all the time we have for questions. Is that, I think that's correct, is that right? No? Yes? That is correct. Oh, the one in the blue. This, well, he's not nominating himself. His friends are doing that. Tamten chlapec, prosím. Jeho kolegovia vlastne... No, this is the one, quick. You have known Sir Feynman. How was he personally? Well, he was, for me, Well, first of all, of course, I think everyone was in awe of Feynman when we were taking his course. I mean, Feynman had a way of making very complicated things seem very easy, at least to him. Ináč Feynman mal takú povahu vlastne, že dokázal prezentovať komplikované veci jednoduchým spôsobom, aspoň jednoduchým spôsobom, ktorý sa zdal jednoduchým z jeho pohľadu. So when I was at Bell Laboratories, I ended up inviting Feynman to give a lecture at Bell Laboratories. Keď som pracoval pre laboratória Bellove laboratória, tak som prizval pána Feynmana, aby urobil prezentáciu pre Bell Laboratories. And so he chose to talk about reversible computers. A on vlastne hovoril v tom čase o reverzibilných počítačoch. I dare say this is not something that I was particularly interested in, but the audience was phenomenal. There was no standing room left. Nie je to zrovna moja téma, ale myslím si, že tá audiencia bola tak naplnená, že tam nebolo jedno miesto na sedenie a dokonca ľudia tam museli stáť. So I had been responsible for taking care of Feynman's daughter while he was going around talking to scientists at Bell Laboratories. Ja som mal za úlohu vlastne starať sa o jeho dcéru, keď on prechádzal.
Prechádzal cez rady tých v tej audiencii a odpovedal na otázky tých, ktorí sa pýtali. Ja som mal na starosti jeho dcéru. So I was at first I was very disappointed because he was talking about this what I thought was a very unuseful idea. Reversible, anything that is reversible has to happen rather slowly. And so reversible computers are exactly what you don't want. A v podstate nebol som príliš šťastný, lebo hovoril o téme, ktorá nie je mojou témou, hovoril o reverzibilných počítačov a reverzibilné činnosti sú tie, ktoré sa dejú obyčajne veľmi pomaly. Feynman, of course, at this time was already dying of stomach cancer. A v tom čase Feynman už umieral na rakovinu žalúdka. So his talk was 45 minutes and then he spent 45 more minutes answering questions. Hovoril zhruba 45 minút a ďalších 45 minút venoval tomu, že odpovedal na otázky. So I think of Feynman not just as being a brilliant physicist, but a remarkably insightful person. And it's too bad that he died so young, because I think he really imparted wisdom to everyone that he spoke with. A musím povedať, že on nakrátko potom to zomrel, čo bola veľká škoda, pretože on bol vlastne zdrojom múdrosti pre všetkých tých okolo, ktorí boli okolo neho. Thank you for the question. Tak ďakujem vám za vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne ešte raz profesorovi Ošerofovi. A ďakujem veľmi pekne všetkým vám za otázky, ktoré ste položili a ktoré mohol zodpovedať. Ja vás teraz poprosím, dostali ste od nás podpisové kartičky. Kto bude mať záujem si dať podpísať, pôjdeme teraz spolu von. Tých z vás, ktorí majú stánky, poprosím, aby boli v stánkoch. Pán profesor si ich chce pozrieť, takže to, čo sme ešte nestihli ráno, tak by sme doplnili teraz a potom na konci bude autogramiáda pre tých, ktorí budú mať záujem si dať podpísať kartičku a odfotiť sa s profesorom. Zároveň prosím vás, nezabudnite na našu súťaž, ktorú sme vypísali v spolupráci so slovenskými elektrárňami, takže kto má záujem vyhrať iPad, môže tak urobiť na energiaprekrajinu.sk. Takže nech sa páči do svojich stánkov. Ďakujem ešte raz všetkým za účasť dnes a potlesk pre vás všetkých. A little quake in your wake.